Čaute a vítajte na mojom YouTube kanáli. V skratke, aby som sa vám predstavila, nech viete, kto som, čo od vás chcem vlastne. Volám sa Dominika, 10 rokov žijem vo Švajčiarsku a preto sa vám ospravedlňujem za moju slovenčinu. Sľubujem, že to bude lepšie a že sa budem len zlepšovať. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, volám sa Dominika a robím videá o minimalizme, low waste a vegánstve. Robím prevažne videá v angličtine, ale pred pár dňami som dostala taký push, že by som začala robiť videá aj v slovenčine, alebo aj v slovenčine. Videá po slovensky som sa rozhodla točiť, pretože si myslím, že tento formát na Slovensku chýba. YouTuberi a YouTuberky, ktoré robia videá na Slovensku a po slovensky, sú väčšine o kozmetike, fashion. Videí a kanálov je už strašne veľa. Nie je to ani niečo, v čom by som ja bola nejaký expert a v čom by som vynikla. Preto som sa rozhodla robiť videá na tému low waste, minimalizmus a vegánstvo. Jediná youtuberka, ktorú som objavila pred pár dňami, je Daniela Kurky. Myslím, že sa tak volá. Dúfam. Ak pozerá, pozdravujem. No a ona robí videá vlastne o minimalizme. Videla som všetky jej videá a sú ako fakt super, sú zlaté. Aký je vlastne môj cieľ? Moje videá budú o low waste živote, ako žiť bez odpadu, ako žiť lepšie, udržateľsky, minimalisticky. Pre mňa je dôležité nie to, koľko bude mať subscriberov alebo koľko bude mať lajkov, to je mi akože v podstate úplne jedno. Pre mňa je dôležité, aby som dostala nejaký feedback na to, čo vlastne chcem ľuďom povedať. Pretože si myslím, že v dnešnej dobe sú ľudia, ako by som to povedala, sú ľudia takíto a nepozerajú sa do strán, pozerajú sa len na seba a rovno a nevidia to, čo sa deje vlastne okolo nás. A myslím si, že to je veľmi smutné, pretože pár ľudí ani niekedy nevie, ako sa volá ich suseda. To je ako fakt tragické. Ako som už hovorila, žijem low waste, low impact. Chcem, aby všetko, ako som ja žila, bolo v takom množstve, ako to ja potrebujem, koľko potrebujem, aby som bola šťastná s tým, čo mám. To je pre mňa dôležité a preto chcem moje tipy, triky a všetky moje skúsenosti rozoberať aj s vami, ak vás to zaujíma a ak ste odhodlaní tiež žiť takýto život, pretože si myslím, že my nepotrebujeme mať veľa na to, aby sme boli šťastní. Táto planéta je tiež len jedna a bolo by pekné, keby sme sa k nej správali pekne. Toľko vecí vám chcem ešte povedať, ale úplne mám teraz prázdnu hlavu. Čiže ak máte nejaké otázky, komentáre, kritiku, sem s ňou, nech všetko rozoberieme. Video prvé na Low Waste Part 1 bude už vonku čoskoro, čiže sa máte na čo tešiť. A aby ste ho nezmeškali, nezabudnite kliknúť na ten zvonček, čo je niekde tu na dole. Ak máte záujem, môžete očakávať aj môj blog, ktorý píšem tiež v angličtine, ale je fakt ako vo veľmi easy angličtine písaný. Choďte sa pozrieť aj na Instagram, kde postujem každý jeden deň, tiež na témy minimalizmus, low waste life a vegánstvo, recepty, môj psík a tak. To by bolo asi všetko na teraz, nechcem kecať už o hlúpostiach, čiže sa s vami pomaličky rozlúčim. A strašne, strašne dúfam, že od vás dostanem nejakú spätnú väzbu. A dúfam, že sa vidíme čoskoro. Čaute.